Pues jódame. Hneď začne vrieskať. Hneď by si začal vrieskať. Čo to je? Čo to je? Čo to máš, Maxo, čo to máš? Moď hračku? Hračku máš? Áno. Tvoja hračka? Tvoja hračka? Áno. No, zahrkaj poriadne. Zahrkaj. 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 No, ešte povedz. Hračka, máš si. Viete? Dá. Viete? Ba. Zas, teraz ideš o tanko, že? Zase. Už asi nebudeš rozprávať, čo?